Vozidlo zaparkované pred synne jeho knižnicou vítalo návštevníkov od 8 hodiny rannej počas 8 hodín. O výstavu v jeho vnútri bol veľký záujem. My az alapiskolákat szólítottuk meg. Oslovili sme základné školy, ich žiaci si výstavu pozreli predpoludním v malých skupinkách. Naraz si interaktívnu výstavu môže pozrieť 15 až 20 detí. A popoludní môžu výstavu navštíviť aj dospelí. O podujatie bol obrovský záujem, až taký, že sa pokúsime túto putovnú výstavu pozvať znova, pretože ju chcelo vidieť aj viac stredných škôl. Bohužiaľ, do autobusu sa naraz zmestí len malý počet 15 až 20 ľudí, takže sme museli obmedziť počet návštevníkov, ale dúfame, že v septembri nás tento autobus znova navštívi. Na stenách sú zobrazené rôzne obdobia života Sándora Petőfiho. Máme 10 tematických stien a výstava je absolútne interaktívna. Takže so všetkým sa dá hýbať a všetko sa dá vybrať. Vzadu máme aj digitálne panely, sú tam tiež zaujímavé veci, takže táto putovná výstava je veľmi výnimočná. Školákom sa interaktívna výstava veľmi páčila. Megtudtam pár számomra új információt. Rendkívül tetszik az előadó. Získal som úplne nové informácie. Veľmi sa mi výstava páči. Podľa môjho názoru, a počula som aj od ostatných, že pani sprievodkyňa sa k nám prihovára našim jazykom veľmi mladistvým spôsobom. Celý autobus je veľmi dobre navrhnutý, hádanky, digitálna časť so stenami, rôzne malé papiere a obrázky. Falak mögött a különböző kis papírok, a képek. Nagyon sok érdekességet megtudtam róla. Dozvedel som sa o ňom veľa zaujímavých vecí, kedy sa oženil so svojou ženou a ďalšie zaujímavosti. Mám ho rád, bol taký búrlivák. Nekam sympatikus, jem bajkeveru. Knižnica k podujatiu pripravila aj sprievodné programy. Deťom predstavili knižku Ištvána Vereša Petőfi a komik Matej Makovický v rámci svojho stand-up vystúpenia recitoval študentom gymnázia Šuleka Petőfiho básne v preklade Jána Smreka. Možno viac sa zamýšľam nad tým, že čo máme spoločné a to, že vlastne čo môže taký Petőfi povedať mladým ľuďom alebo ľuďom všeobecne teraz o tých približne 200 rokov neskôr. Myslím si, že majú záujem o to a myslím, že v každej skupine, v každej triede alebo podobne sa nájdu nejakí ľudia, ktorých to možno motivuje začať sa viac tomu venovať, možno sa začať viac zaujímať či už o históriu, o literatúru alebo o kultúru všeobecne a vlastne to je cieľ. Mobilná výstava Petőfi 200 navštívila už mnoho miest a pokračuje vo svojej ceste. Listov inštitút v Bratislave, ktorý jeho trasu na Slovensku organizuje, plánuje do jesene preložiť výstavný materiál do slovenčiny a autobus Petőfi 200 potom zavíta aj do Bratislavy, Banskej Štiavnice a Necpalov.